A prechádzame k ďalšej, už 11. 11. kategórii, ktorou je kategória, o ktorej žiaľ vy, televízni diváci, ste nemohli rozhodnúť. No, v podstate až taký veľký žiaľ to zase nie. Rozhodla o nej odborná porota zložená z odborníkov kultúry, filmu a televízie. A je to kategória, ktorá má názov Sieň slávnych. Do nej sa dostáva jedna osobnosť a my si ju teraz pripomenieme z archívu, ktorý pochádza z roku 1964. Lenže ja mám tiež svoje problémy. Taktiež som si pozval spoločnosť. Lenže, zase sme pri tom lenže, nemám šampanské. A to má Charlie. A rekvizitár to tam práve niesol. A tak sa tam prenesiem i ja. Do Siene slávy vstupuje majster Jozef Kroner a cenu dostáva in memoriam. Cenu mu odovzdá, respektíve tomu, kto ju príde prevziať, ústredný riaditeľ Slovenskej televízie, pán Milan Materák. No a cenu za svojho otca prichádza prevziať herečka Zuzana Kronerová. Bolo to naozaj jednomyselné rozhodnutie poroty a myslím si, že pán majster Chudík to už povedal, išlo a je to človek, alebo bol to človek, ktorý bol veľký svojim srdcom, svojou dušou a všetku túto dušu, to srdce cez svoje herecké kreácie, cez televíznu obrazovku dokázal odozdať nám všetkým. A za to mu patrí vďaka. Ďakujem. Viem, že Jožka Kronera milovalo strašne veľa divákov, milióny. A on, ktorý nadovšetko miloval divadlo, veľmi miloval film, miloval tiež televíziu a viete, čo ho na nej najviac fascinovalo? Že ho za jeden večer môže vidieť 5 či 10 miliónov divákov. Takisto, ak môžem hovoriť za ňoho, nič iné mi už ani nezostáva, tak si veľmi vážil kritiku, i odbornú, i laickú, ale nadovšetko miloval svojich divákov. Takže ďakujem.